Príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznámy Mestského rozhlasu. Spoločnosť Západoslovenská distribučná oznamuje občanom, že z dôvodu vykonávania plánovaných prác na zariadeniach distribučnej sústavy budú dňa 16. júna 2016 v čase od 7:45 do 15:30 bez dodávky elektrickej energie tieto ulice: 8. mája Dlhá, Dolnočepenská, Družstevná, Kuzmányho, Lúčna, Matičná, Štefana Mojzesa, Murgašova, Pod Hrádzou, Podzámska, Sládkovičova, Stromová, Veterná a ulica Športová. A dňa 17. júna 2016 v čase od 7:45 do 15:30 budú bez dodávky elektrickej energie tieto ulice: 8. mája Dolnočepenská, Družstevná, Sládkovičova, Stromová a ulica Športová. Vážení občania, pozývame vás do knihkupectva Slnečnica, ktoré sa nachádza v objekte Mestského kultúrneho strediska Nova na ulici Dionýza Štúra, vchod od Cukrovarskej ulici. V mesiaci jún vám v knihkupectve Slnečnica ponúkame 10% dovolenkovú zľavu na dobrodružné, cestovateľské a krimi knihy, trilery a krížovky. Počas sereckého hodového jarmoku v dňoch 24. až 26. júna bude možné v drevenom stánku na trhovisku alebo priamo v knihkupectve Slnečnica si kúpiť knihy so zľavou 15%. Každý, kto nakúpi knihy počas jarmoku nad 5 eur, dostane kupón na nákup ľubovoľnej knihy alebo tovaru v knihkupectve s 5% zľavou. Počas celého roka platí v knihkupectve Slnečnica celoročná 10% zľava na všetky knihy pre každého zákazníka, ktorý pri kúpe knihy predloží 5 lístkov z rôznych kultúrnych podujatí, filmových alebo divadelných, organizovaných Domom kultúry v Seredi. Taktiež každý zákazník, ktorý nakúpi v knihkupectve Slnečnica nad 15 eur, dostane kupón s 10% zľavou na občerstvenie Cinema bufete kina Nova. Otváracie hodiny v knihkupectve Slnečnica sú pondelok až piatok od 10. do 12. a od 13. do 18. hodiny, v sobotu od 10. do 12. hodiny. V knihkupectve Slnečnica si tiež môžete objednať knihy a tak ušetriť na poštovnom. Bližšie informácie môžete získať aj na internetovej stránke slnečnica.sereď.sk. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes 15. júna na sledovanie rodinnej drámy s názvom Mia Madre. Začiatok predstavenia je o 19:30.